Jar. 30. slobodná jar. Tak ako po celej našej vlasti, aj v Jacovciach pri Topolčanoch sa pripravovali na dôstojné oslavy. Obec chceli mať ako záhradku a tak sa do práce chytili aj tí najmenší. Veď mnohí z nich mali začiatkom apríla dvojnásobný sviatok. Pod patronátom okresného domu pionierov, spoločenských organizácií a rodičov skladalo 33 chlapcov a dievčat po prvý raz verejne pionírsky sľub. Tento slávnostný vstup do života im budú dlho pripomínať aj stromčeky, ktoré zasadili na počesť významnej udalosti.